Počúvaj, Attila, bol som u fízlov, nič nevedia. Našťastie akorát, keď tam došli, tak tam spadol do rybníka opitý Gabo. No, ináš, koľko toho máte? 130 kg, no super. Počúvaj, máš tam aj také vače, jak sa hovorí, one, kusy, aby som to mohol podávať, vieš, ako oného, ako sumca, a bude týždeň rybacej kuchyne. Dobre, maj sa.